Vítam vás na kanáli Záhady neznáma. Dnes sa pozrieme spolu na 3 zaujímavé bytosti. Bohinku, grgalicu, hejkala. Takže rovno začnem bohinkou alebo tiež boginkou. Bohinky žijú v horách, na odľahlých miestach, skalnatých a lesných dierach a často aj pri jazerách a vodných tokoch a močiaroch. V predstavách Slovanov podľa vzhľadu a prostredia, v ktorom žili, išlo o démonov prírody. V poverových predstavách na Orave, Spiši a hlavne na Zamaguri bola bohinka popisovaná ako zlovestná škaredá bytosť vysokej chudej postavy, na ktorej mohla byť zarastená chlpami, mala veľké prsia, ktoré mala prehodené cez plecia. Mala tiež dlhé strapaté vlasy, siahajúce až po päty a rôzne telesné vady, ako napríklad krývala alebo škúlila. Obliekala sa do zdrapov šiat, často chodievala aj nahá a jej nahotu zahalovali len dlhé vlasy. Niekde sa aj uvádza, že to boli krásne ženy, oblečené niekedy v bielom ako víly a často sa s nimi aj stotožňovali, alebo mali nohy ako kôň a hlavu v ľudskej podobe, a vraj otec bohyniek býval pod vodou na Orave. Bohinky radi jedia sladké jedlá, ale aj kradnú gazdinám rôznu zeleninu. Na Spiši a v Zamaguri sa tradovalo rozprávanie o maškrtných a hlúpych bohinkách, ktoré boli terčom posmechu, ale aj zábavy. A to hlavne, keď chodievali kradnúť hrách, ľudia priviazali k zemi jednu červenú čižmu, do ktorej si hlúpa bohinka bobchala nohu, takže nemohla újsť. Priviazali ju ľudia k plotu a trápili bitím a hladom, dokým neprezradila z kríše unesených detí. K ľuďom sa bohinka prejavovala ako škodlivá bytosť, dusila ľudí, ak šli z poľa domov a chodila často až do dediny a odvádzala mladé dievčatá pred svadbou, aby sa jej starali o deti. Bohinka ohrozovala najmä šestonedielku, teda ženu v období približne do 6 týždňov po pôrode. Podľa poverových predstav bola šestonedielka nečistá, mohla ohroziť okolie, ale jej hrozilo nebezpečenstvo zo strany nečistých síl, ako mohla byť napríklad víla, bohinka, mamuna a sudička. Šestonedielka bola izolovaná a chránená dodržiavaním rôznych príkazov a zákazov. Spávala za kútnou plachtou, jediným bezpečným miestom pre šestonedielku a jej deti, pred bohinkou a ďalšími démonmi a nesmela opustiť dom. Kútna plachta je údĺžniková plachta z plátna, slúžiaca na priestorové oddelenie šestonedielky od ostatných priestorov miestnosti v reálnom i magickom zmysle. Šestonedelie bolo ukončené váckou, obradnou očistou šestonedielky, má predkresťanský pôvod. Na Zamaguri je všeobecné rozšírené podanie o žene, ktorá porušila zákaz vychádzania z domu pred váckou a stala sa tak bezmocnou voči bohinke, ktorá ju uniesla do svojho brlohu. Až keď sa žena chytila kvetu zvončeka, bohinka stratila nad ňou moc. Kvet zvončeka bol v poverových predstavách osvedčeným prostriedkom nielen proti bohinke, ale aj proti iným démonom. Bohinka kradla a vymieniala zdravé deti za svoje nepodarené deti, bohinčatá, ktoré nerástli, nehovorili a boli pažravé. Ďalšou zaujímavou bytosťou, na ktorú sa pozrieme, je grgalica, ženská démonická bytosť s charakteristickými znakami prírodného démona. Vznik tejto predstavy zjavne súvisí so staroslovanským kultom duchov. Výskyt a frekvencia predstavy o grgalici na Slovensku je sporadická a v ľudových rozprávaniach pomerne zriedkavá. V okolí Zvolená grgalicu popisovali ako obrovskú ženu s veľkými nohami čiernymi ako uhol, s rukami ako lopaty, s driekom hrubým ako súd, plecami širokými ako posteľ, s hlavou ako mýtovnica, s očami ako taniere a roztrapatenými vlasami dlhými až po pás a s prsviami ako konvy prehodenými cez plecia. Keď dolapila človeka, pchala mu do úst prsia, dokiaľ ho nezadusila, grgalica nenapádala človeka, len pokiaľ bol o samote, na viacej ľudí neútočila. Svoju prítomnosť prezrádzala ťahavým húkaním, v okolí Banskej Bystrice však nemala žiadnu podobu, žila v horách, ale ľudia počuli len jej húkanie. V Čechách bol jej naprotivok hejkal,
o ktorom si povieme o chvíľu. Vzhľad a správanie Grgalice šťastie pripomína démonickú bytosť Runu, o ktorej na tomto kanáli už je video, takže kľudne si ho môžete pozrieť, ale aj démonickú bytosť Bohinku, o ktorej sme si hovorili pred chvíľou. Hejkal je český lesný démon. Hejkal dostal pomenovanie podľa prenikavého volania, ktorým straší ľudí prichádzajúcich do lesa. Ľudí často napádá, naháňa ich po lese, často skočí na ich chrbát a uštve človeka na smrť, ale takisto aj v noci naháňa divú zver. Výzor tejto bytosti sa často líši, niekde sa uvádza, že je ho vidieť ako polonahého muža so strapatými vlasami, skrýval sa v jaskyniach a v lesných dierách. Inokedy mohol mať podobu muža, ktorý mal červené oči, na hlave mal trojrohý klobúk, alebo venec kvetov, alebo listov pápraďa, nad očami má husté a dlhé obočie, splývajúce s vlasami na hlave. Ústa majú pohrdavý úsmev a v nich rad malých ostrých zubov. Inde ho vykresľujú ako chudú bytosť, ktorá má telo posiaté machom, trávou, hustou čiernou srsťou, alebo jeho koža mala podobu kôry zo stromu. Inokedy mohla mať táto bytosť oblečený postený dlhý kabát až po zem, alebo roztrhané handry. V niektorých povestiach môže mať podobu veľkého sovitého vtáka s netopierými krídlami a ostrým zobákom, ale takisto sa dokázal premeniť na spadnutý strom alebo na divú zver, alebo môže byť aj neviditeľný. Ochrana pred hejkalom je ignorovať jeho volania, jeho rev, ale v prípade stretnutia s hejkalom zaberá prehodiť si topánky z ľavej nohy na pravú, alebo zahodiť jednu topánku za hlavu, vyvrátiť si jedno vrecko na nohaviciach von. Ďalšou účinnou ochranou bol chlieb, bál sa ho, má sa za to, že to bolo kvôli tomu, že pred jeho rozkrojením sa často urobil kríž na chleba nožom, ako znak Božieho daru. Takže skrátke sme sa pozreli na 3 bytosti. Ak sa ti video páčilo, daj like a odber a ďakujem ti za pozrieť videa.